Stano Štepka alias Starý Žocha, ktorého sa chcem spýtať, ako mu to funguje ešte v tej manželskej posteli? No, učuj ma, čo si sa ty, kajzerko, s konom zrazil, alebo ako to ty myslíš? Čo ty si myslíš, že ja na takýto akcii, kde sú sami milí, inteligentní, príjemní ľudí, ja budem tu vyprávať, že ja som tam doma v manželskej posteli. Čo ja to mám povedať, keď si tu decka? Čo ja to mám povedať? Ja ti to poviem takto, po 60 rokov. Moja žena má nad manželskou postelou takú tabuľku, tam má napísané, že ach. To je akože, aby nezabudla text. Jaj. Čo ty? Nie, no. To není namierka, nie. Však moja žena vlastná, počúva, minule zobrala doktorovi, sa ma pýtali, že jakému, no však ornitologovi nie. Víš, aký bol drzý, počujem ma, že ako to robíme, sa ma vypýtoval. Hovorím, pán doktor, celý život na ľavom boku. Víš, čo mi povedal, že aby som sa prehodil na pravý. Hovorím, akurát, to by som nedovidel na televízor. Čo to nie je? Ale ináč to? Ináč ja tým mám dobrú ženu. Výbornú, svokru mám super. Tu minulý týždeň poštípala zmija, zdohla svokra, žije. Žene som kúpil pletovú masku, pišťanskou bahne sa váľala 2 mesáce, že či pomohlo. Pomohlo, prvé 2 dny vyzerala bohovsky. A že potom čo? Potom jej bahno opálilo. Ale nie, ja som so ženami, a keby sme ženy nemali, čo vám poviem, no chýbame si jeden druhému, no. Najprv to máme taške, potom bez nich nemôžeme žiť. Ale akože ja chodím, víte, ja som taký mudrland. Ešte si robili srandu zo mňa aj ten Meluš, počujem, že jak je to možné, že ako dochodca, že si privyrábam kamenárstvo, že to je také morbidné, hovorí, víš, aká tam je sranda. Minulý týždeň došla taká veľká asi stará dievka, že aby som mi vytesal na národný kameň, že narodila som sa ako panna, žila som ako panna, umrela som ako panna. Reku, ale drahé sú, to je nápis som jej vyrátal, ale bol akých 400 €, mala 20. Hovorím, čo s vami spravím, tak som mi to trošku skrátil, aby to bolo lacnejšie. Som napísal, vracam sa nepoužitá. Nie, no. No tak čo som mal? Pomôže človek, nie, pomôžeme. Keď môžem, pomôžem. Nakoniec, aby som ste, lebo pýtajú sa na celom Slovensku, že ide dať penáze, ide investovať penáze. Reku, u nás, tam, kde ja bývam v Radošine, chlapi všetci investovali do borovičky. Tam, že majú istých 40%. Neviem, no. Aj to pochybujem, bola kedy. Ani tam není istých 40. Podľa výrobcu, no, ale ja vám poviem, dochodci sa ma pýtajú, lebo ja som dochodca, že do ktorej poistovne sa majú dať, lebo že toľko ich je tu, rozumieš ma, že je tu maďarská, česká dochodcovská poistovna, taká, švajčiarska dochodcovská, hovoríme ku, a to si nevymenoval všetkých, čo je tu najnovší sicílska dochodcovská. Že ja by som poradil, že hovorím, radiť neviem, ale viem rozdiely. Švajčiarska dochodková ti presne podľa štatistiky vyráta, koľko na budúci rok umre ľudí. A sicílska ti ich aj vymenuje. Stano Štepka. Hop! Skoro som je to počítať.